Došiel som ťa naštíviť, dneska je 23. marca 2004. Som tvoj bratranec Vlado Švantner a došiel som sa ťa na nejaké veci opýtať. Ty si moja sestranica Anička Kšílová, máš 76 rokov, áno? Tak, chcel by som sa ťa opýtať na nejaké veci súvisiace s tým, keďže sme rodina, sme bratranci, mali sme spoločných predkov, tak chcel by som sa ťa na niektoré veci opýtať, ktoré ja teda nemôžem vedieť, ale chcem sa skrátka dozvedieť o minulosti mojej rodiny z otcovej strany. Takže povedz nám niečo o sebe. Môžem? Áno. Volám sa ako vydatá Anna Citerová, narodila som sa 15. decembra 1927 v rodine zo 7 detí. Bola som v poradí štvrtá, prvá dcéra ako, veľmi vzácna, lebo mala som už 3 bratov. Narodila som sa v Drevenici, ktorá patrila štátnym lesom, to bolo otcovi pridelené. A neskôršie sme sa presťahovali na Papierničku, tam bol už trochu lepší ten dom a ešte som mala ďalších 3 súrodencov. Naše detstvo, no tak, akého sme prežívali, tak asi myslím, že neboli šťastné deti, ale nevedeli sme, že sú aj inačie možnosti, takže v tých horách sa to tak muselo brať, ako nám to život dával. No. Ty už si chodila do školy, do normálnej, do dediny, áno? Áno, do dediny, do školy. Začala som chodiť do školy v 34. roku. Na Pilu. 6 rokov som chodila na Pili a 2 roky na Písek. Nevedochová chata. No a jak ste daleko vy bývali od školy napríklad, keď si chodila? Na Pili to bolo takých 30 minút a na tú zvukovú chatu to bolo trochu ďalej, lebo sa išlo cez hory. 30 minút, to znamená, že... Také 3 kilometre. 3-4 kilometre. A tam hore na... Nebolo to možno ďalej, len špatná cesta hore do toho kopca. No a sa to nebali rodičia pustiť? Nebáli, však by sme museli ísť, nám to vôbec nevadilo, že je po kolená snehu, alebo prší, lebo je tam špatná cesta, alebo búrka, čo nás zachytilo, tak sme museli do školy ísť. A kedy si stávala trebárs? No tak, aby sme tam na 8 boli, tak aspoň o 6:30. A rýchlo zrichtovať, naranajkovať, tedy sa muselo ranajkovať, žiadne také, že len čaj, kávu a nadrobiť chleba, pravda, aby sme boli síti. Lebo do školy sme zase mali fľašu mlieka a kúsek chleba a až večeralo sa doma. No a keď bola taká zima, trebárs, akože, a bola si prváčka a malička. Keď sme chodili na Písek do školy, tak keď veľká zima došla, že nám nikto chodník neurobil, tak sme tam v jednej chate mohli spávať. Moji súrodenci, ja, Rofikovi chlapci a tak. Ako hore v škole? Akoby na piesku? Na piesku, ale to v chate sme spali, čo tedy patrila, že ako nemecká chata to bola. No. A to ste tam aj bol nejaký personál, alebo ste tam boli taký... Áno, tam bývali, tam nám uvarili teda volačo a už piatý sme zase išli domov. To trvalo také 2-3 týždne cez zimu, cez tú najhoršiu zimu, keď sa nedalo ísť teda ako. No ale ináč každý deň do školy, za každého počasia. To bolo jedno. A keď ste išli do školy, tak to vlastne, vy ste bývali najprv v Pilánskej doline, áno? To nebola Pilánska, to bolo na Papierničke. Pilánska dolina to je Kobyle, Biela skala. No, ja rozumiem, ale keď si taká malá, vtedy ste bývali ešte na Kobylom, ne? Ne, no tak ako na tej vyvieračke, to patrilo Papierničke. Ja aj na vyvieračke ste bývali. Áno, na vyvieračke, to patrilo, tam bola tá Drevenica. Takže na vyvieračke, keď ste bývali, tak tam bol iba jeden dom. No jeden, ale potom v tej záhrade hore boli 2. Jeden lesnícky, čo som si tú fotografiu dala, a jeden drevorúbacký. Oni mali tiež také deti, že ste chodili viacerí? No, Manovi to boli ako rodáci z Česi, tak ich potom preložili na Cajlu a potom tam prišli Lindneri bývať. Takže Lindneri mali doma ženatého syna, tí mali takisto 4 deti, chodili s nami mladšie trochu, ale chodili s nami do školy a Rofikovi zase bývali na Peknej Lúke, tak nás išlo celý šerek do tej školy. Takže keby sa niekomu niečo malo stať, tak... Ne, nikto nebol nikdy sám. Tak, nebol nikto sám, áno? Nikdy nikto sám. No dobre, koľko si ty chodila potom do tej školy? Takto.
No celkové 8 rokov, to bolo tak. Keď som vychodila 5. triedu, mala som ísť do častej do Mešťanky chodiť. A vtedy ju zrušili. Neviem prečo, tak 1 rok tam tá mešťanská škola nebola. Tak môj brat starší, ten už teda mal tú prvú Mešťanku, druhú za sebu a tretiu musel vychodiť do 8. ľudovú. Lebo tá Mešťanka nebola, do Modrina nebolo možné chodiť. No tak potom sme začali chodiť, že keďže otec bol národnosti nemeckej, tak sme začali my mladší chodiť na Písek. Ako do Huncokárskej školy, do tej nemeckej, no už len do ľudovej zase. Ano, vtedy to tak bolo, že všetkých 8 tried bolo v jednej místnosti. Áno. Bordo tam aj začínal, ako prvú triedu. On už až keď bol piatak, potom prestal chodiť na Písek a jemu to bolo ťažké, no on potom v slovenskej škole zase len od nuly začínal. Takže v tých časoch to bolo všelijaké srandovné. Všelijaké, no vojna bola pravda, zlé časy sme prežívali, ale na niektoré tie veci rada spomíname, no. Boli sme takí bezstarostní, nevedeli sme, čo sa vo svete deje, čo nás čeká. Museli sme robiť, samozrejme, všetci pomáhať doma, ináč to neišlo. A aké ste mali povinnosti, keď ste boli takí malí ešte, treba akože? No tí vači tých menších vždycky varovali a mne sa toho ulezlo najviac, lebo som bola jediné dievča dlhé roky. Až keď som 14, kedy sa narodila sestra, to ja som tých ani od kolísky toľko vača, už som ich tých menších musela kolísať, však ináč ako, aby mama mohla porobiť. Takže mama robila doma? No ona doma, ona keď chcela si niečo aj v záhrade porobiť, tak tých menších nechala na starosti a tiež bolo treba ešte varovať. Ako ináč. Ale tak to bolo, no. Sme museli chodiť na drevo, na lístci a teda už krávam na podesílku donesť. Tí starší išli kravy pás, keď došli ze školy, lebo od 16 do 16 rokov nikoho nezebrali do roboty ako lesy, až keď mal 16. Áno. A tedy sa do 14 rokov chodilo, najviac do tých 15, keď nám vychádzali zlé roky, takže oni mohli až potom nastúpiť na nejaký ten tovarík, no. No ale... Takže mali ste školské povinnosti ešte aj doma, robotu. Doma povinnosti, úlohy napísať, pri petrolinkách samozrejme, však nebolo elektriky vtedy nikde. Ale hodnotíš to ako pekné detstvo. No tak my sme boli šťastní, my sme to ako si... nevedeli sme si, aspoň sme si nevedeli predstaviť Vianoce, aby nás niekto chýbal. To boli prvé Vánoce, keď ten brat odešol a teda sme nevedeli ešte na Vánoce, že padol. No a teda boli sme z toho nešťastní, aj keď boli vojaci, vždycky sa im nejak podarilo prísť na tie Vánoce domu, tak to bolo také pre nás niečo pekné. No a keď ste boli ešte takí mladí, ešte teda pred vojnou a tak aké hry sa hrávali, alebo akú ste mali zábavu? Museli sme vymýšľať si hry. Ja som nepoznala bábiku, len Zande Rušitu, ani sestra ešte ne. Taký starý kočárnek, kde na smetisku našli a takú odratú hlavu, tak som ju vyfarbila a to ostatné sme ušili a nebolo krajšieho, no. My sme mali Vianoce aj v júni, urezali sme baľaký stromek, tie zlatka sme si na Vianoce odložili a už sa robili salónky z chleba. A už bol vánočný stromek. A potom z loptu, z blešku a morzovú abecedu sme všetci ovládali. Dneska už toho nevím nič. Jeden stál na jeden konci lúky, druhý na druhej a ze zástavku sme krátke dlhé a museli sme to luštiť, čo to je. No a to sme všetko ovládali. No a to boli teda naše hry, u nás neexistovalo nejaké autíčko, alebo niečo také, čo by teda bol mal z toho. Čo si vyrobili, vystrúhali. A zábavy a takéto veci, aké by ste... Zábavy, ten najstarší brat najradšej hral na harmoniku, keď došol z roboty, to bolo Jehové. A na zábavu nebolo ani veľmi moc času. Prinezeli do kina, teda už do toho kostola, a teda už niekedy, už keď sme boli dospeli aj na zábavu. Ja som mala 16 rokov, ja som ešte nevidela nikoho ani tancovať. Ani som nečula, že jak sa to robí, ani nevidela. Lebo som nemala možnosť, no. Bola kam chodiť. Ale dobre, a na také, nejaké také, že na zábavu alebo niečo podobné, to by ťa nepustili? No, tak už potom áno, keď už bolo potom aj ve vojne ešte, aj po vojne, už potom som mohla, no ale tiež len z bratovci, lebo z mamu, však sama jak, vtedy bolo nebezpečno chodiť po horách. A na Hornej Píle tam slúžila bola Sasková Píl, tak tu sme potom chodili spolu do kina, tak už len, ale tých zábav bolo málo. Na Písek, na Píli a do Častej niekedy, to bolo všetko.
No, potom som sa tak chcel ešte opýtať na také veci, ako čo sa týka toho života, že treba, či sa v tých časoch, keď ste chodili chvíľu do nemeckej školy alebo chvíľu do slovenskej školy a tak ďalej, tak jak potom ďalej to postupovalo, lebo pravdepodobne asi tí ľudia nemohli ísť na strednú školu, alebo vy ste teda nemohli ísť, takže jak to prebiehalo? My sme teda po vojne nemali právo na nič. Ani sme nesmeli, ani neboli by smeli čuť niekoho na ulici nemecky rozprávať, to bolo prísne, zakázané. Čiže vy ste vlastne dochodili tú školu cez druhú svetovú vojnu? No, už cez tú druhú svetovú vojnu. Teda ako starší brat, všetci traja starší bratovci ešte vychodili slovenskú školu. Ale ja už som do toho padla, do tej nemeckej, aj Vilo, aj Poldo, a sestra tá už vôbec nevie ani slovo po nemecky. Takže tí starší ešte nechali študovať, alebo... Nešli študovať. Najstarší robil v horách, Jano takisto robil v horách a potom sa dostal dole Brunovským, tam teda ho zamestnali a Francinovi sa podarilo teda dostať do keramickej školy, tomu Nemci teda umožnili. 1 rok chodil do Modry a 1 rok chodil, tedy to bolo nemecké právno, teraz je to nitranské právno. Lenže keď tam skončil a on by ostal ako keramický malár, tak už to partizáni obkolesovali a muselo tak utéciť, lebo zistili, že je národnosti nemeckej, tak mádam by ho boli aj zavraždili. Tak to tedy bolo. Takže to znamená, že ste boli také medzi takými dvomi... To bolo v 44. Tak prišiel doma sme ho neprihlásili ani na prídel, ani že je doma, nič, lenže keď on vedel najlepší teda nemecky ako po otcovi, tak musel chodiť na zákopy a robiť tlmočníka. Ale tak myslím, že ste boli v podstate medzi dvomi ohnami, lebo nemecká ríša, keď to tu obsadila, tak sa museli všetci povinne prihlásiť do nemeckej armády. No tu nás naagitoval niekto, lebo naši predkovia pochádzali z Nemecka, ako otcovi ze Suden, maminy z Bavorska, alebo odkiaľ. No a tak potom z tej národnosti nemeckej, však to vieš, buď gardista, lebo hento. No a tak my teda, no ale za to sme potom trpeli. No Himmler vydal rozkaz, že všetci chlapi od 18 do 40 rokov musia sa hlásiť do zbrane do nemeckej armády, ktorí majú nemeckých predkov alebo nemecký pôvod. Tak všelijak to bolo, ľudia sa aj skrývali, aj niekedy už mal po 18 rokoch, tak mohol si voliť sám, či chce v tej strane byť ako otec, alebo nechce byť. Takže už to bolo tak, lenže ja som sa v 50. roku vydávala, ja som nemala štátne občanstvo, kto mi ho kedy zebral. Veď som sa tu narodila, naši predkovia a prapredkovia takisto. A teda musela som požiadať len o taký náhradný papier, aby som sa mohla vydať. Až už keď sme bývali na Pilách dole v Podnajme, tam potom som dostala, že mi vrátili štátne občanstvo. Také časy sme prežívali. Zle. A jak to prebiehalo, že treba, akože keď odišli Nemci, tak došli sem asi Rusi, čo? Keby Rusi sa k nám nechovali špatne, naši ľudia. Tí teda vedeli, že sme národnosti nemeckej, tí by nás boli najradšej nehali vyvraždiť. To už dneska nežijú, na čo si to spomínal. No, ja sa len pýtam na okolnosti, ja nepotrebujem vedieť, že kto, čo, alebo takto, ale že jak to prebiehalo, no to skrátka, niekto došiel a vám povedal, že treba, že idú vás vystavovať, alebo ako to... Po vojne v apríli prešla fronta, v máji zebrali otca, ako teda, že bol národnosti nemecké, aj tých starších. Kto akože v úrady? Naši ľudia poslali z výboru, čo tedy bol výbor, tak poslali pre nich Bregorofika, Lindnera, všetkých zebrali dočasne na žandárskú stanicu, chlapcov prepustili, ale od otca zebrali do Leopoldova. A tam bol od mája až do novembra. Ne až do novembra, lebo keď nás zebrali do tábora, nás, do Grinavy, celú rodinu, tak on potom bol preložený do Pezinka a odtiaľ nás mohol chodiť navštevovať. Takže fakticky, keby nás boli vyviezli do Nemecka, tak by išiel s nama a teda všetci spolu. Akurát Johan, ten teda bol tiež už dospelý, tak on sa nehlásil v tej nemeckej strane, tak on ostal doma, u tých Brunovských.
Fakticky nám trochu niečo zachránil, nejakú tú kravu a to, čo by nám boli, všetko ináč zebrali. Takže vlastne ste došli o majetok aj... No tam my keď sme boli mali majetok, kedy sme my vlastnili, povedzme, doma nejaké pozemky, tak zaručené by nás boli vyvezli. Keď sme nič nemali, tak nás nejali doma. No ale aj tak, akože všetko ste si nemohli za sebe zobrať do Grinavy, do tábora. Balíček, bola čo obleci, robuda, nejakú, čo na prikryci, ináč nič len. A tam sa niekto nasťahoval do toho domu, kde ste vy bývali? Ne, bolo to prázdne. Prázdne. Susedy mali takého starého pastíra, ten nám pásol kravy, ona ich chodila dojiť, to bol voľaký pevný, lesný, takí dobrí ľudia to boli. No a tak Johan potom predal svinu, lebo nevedel čo snú, on mal v septembri rukovať a my sme ešte boli stále v tábore. Tak on potom to predal a už ináč, keď sme sa vrátili 30. septembra, sme teprva zemáky kopali a tak, čo sa dalo. Takže ste sa vrátili zase naspäť do toho vášho domu? Otec takisto musel ešte byť až do novembra tam vo väzení. A keď nemali žiadnych svedkov, nemali ho za čo odsúdiť, tak ho pustili. Takže on nebol ani odsúdený, ani nič. On bol vádzmený akože v nejakej akoby väzbe. Niekto trval na ten, chcel ho ohovoriť a teda, ale vôbec nikto, žiaden svedek sa tam nedostavil, čo by ako bol mal, že nechce niečo povedať, lebo čo tak pustili ho domov a tým to všetko padlo. No lebo v tom čase bolo ako z tejto republiky vyvezených do Nemecka vyše 30 000 ľudí. Však nás bolo v ten tábori, to bol kedy vojenské kasárne. Náš Johan tam bol 3 mesiace narukovaný ako vojak z lopatu. Nemali zbrané ako. Tam bol najvoľadze z toho fotografia. No a tam nás potom dali a tam nás z toho času bolo sústredených vyše 700 v tých barákoch. Z Trnavy, z Modry, z Písku, tu z Častej a skrátka z celého okola. A my sme sa dostali, lebo už to všetko bolo plné, tých búdy, tak my sme sa dostali, čo bola vojenská jedáleň. A tam nás bolo vyše 40 v tej jedálne. Všetci, čo sme odtáto, skoro všetci teda. No a tak bolo to bída, no neviem, jak by sme to boli prežili, lebo už 30. septembra začali byť mrazíky v noci, obleci sme bohovi čo nemali, ani bohovi akej obuvi, však mnoho ľudí zahynulo, kedy teda ich vyvezli. Tak sme sa teda mali to šťastie, možno aj nešťastie, že sme sa dostali spátky domov. Neviem, čo by bolo následovalo. No boli by ste išli do Nemecka a boli by ste dneska asi bohatší ľudia. No tam boli se mnou, čo chodili do školy, voľaké Steinerové a to ešte mu to Webrovi boli rodina ako sestranice. No a tak tí odešli, tí ale tiež nemali majetek, ale oni chceli odesť. A jak sa tam tým ľuďom darilo? Máš o tom nejaké správy? Že Nemecko? V začiatku velice zle. Velice zle, však voľaký, čo bol grofov brádom, býval v Kuchynských horách, tam mal ne v horách, ale v tej Kuchynskej doline mal postavený dom. A otáto už odchádzal, neviem, či s 7 alebo s 9 detma, otáto odchádzal a tí najstaršie mu tam pomreli na tú beru, čo nemali čo jesť. A tam sa ešte ďalšie narodili a jeden z nich menuje sa Ludvík, ja som sa s ním nestretla. Chodíva tú Anečku Nadúvovej, tú Valentovičovú návštevu a pred 2 rokami tu bol. Tak prežili to niektorí, ale niektorí tam, keď oni tam došli, že po smetisku hľadali krumplové šupy a kúsky chleba a také, nebolo to paráda. Takže vy ste z tohoto hľadiska ako v podstate lepšie dopadli? No tak lepšie, že sme sa mohli vrátiť domov. Či by sme to boli prežili, to nevieme, jak by to bolo bývalo. No, už ste boli takí starší. A Johan ten išiel tuto potom na, tedy čo bol nový výbor, ako, lebo čo sa tému ako tedy hovorilo, išiel teda, že čo my nás má urobiť, ako ten výbor, že keď nás mína nechať vyviezť do Nemecka, takže on nejde na vojnu, že on ide s nama. Že on nejde ani keď čo budú robiť. Tak potom mu dali taký voľaký papír a donesol to tam v nedzeľu večer, pondelok už rukoval a hovoril, že nás prepúšťajú, že príde pre nás, teda si vypožičal auto a prišiel pre nás a povedal, že do neurčita. Na to neurčité bolo potom už. Natrvalo. Takže toto bolo také najhoršie obdobie no, už. Tak my sme boli v najkrajšom veku, keď sme prežívali akurát tú potvorskú vojnu. No a toto všetko do toho prišlo.
A po tej vojne potom už neboli nejaké problémy. Nechceli sme sa nikomu pomstiť, ani vyhľadávať, kto to urobil, ani nič. Boli sme úplne teda takí izolovaní od toho všetkého. A tak potom sa aj ľudia začali k nám trochu krajší správať, aj teda zabudlo sa. No nezabudneš, také veci nikdy nezabudneš. Ale teda preboli to môže. Lebo moja mama, keď som takto natáčal dokument, tých zase Maďari vyvezli. No, to isté prežívala, však je to vyprávala. A vlastne v tých istých rokoch približne, ona čo bola možno starša, a tiež chodili po všetkých majeroch a museli si zarábať. Teraz niektorí, čo si tam vybudovali. Oni zase brali ako kulákov. Mali trochu roli, pravda, a to tak kuláci. No to tedy buď to, lebo hento. No takže ani čert, ani ďábel. Oni tá nová doba, čo došla, oni chceli, aby sme všetci zjedli z jedného hranta. No a to pobrali ľuďom všetko, čo sa dalo. Takže to obdobie už je jasné aj mne, lebo ja som sa potom v 52. narodil, ale ešte by sme sa mohli vrátiť k tým starším časom. Áno, k tvojmu detstvu. A chcel by som sa ťa opýtať, vy ste kúsok bývali od našich starých. Teda starí Švontneri Kerny bývali v doline na Bilú skalu. Áno, ja viem, ale bolo to kúsok. No kúsok cez hory. Takže ste sa nejak naštevovali, alebo... Pravda, že bože, dolnej babke bar, kedy som musela ísť. No, takže horná babka to bola akože Kernová a dole... a dolná babka Švontnerová. Áno, teda vlastne Zasnobodná Kšíľová. To bola takisto taká drevenica, jak aj my sme sa mali tam na tej vyvieračke. No a čo, jak ste si vychádzali napríklad, aký bol ten môj tatko trebárs, keď bol taký mladý? Tatko, keď bol dobre, jak si ho ty pamätáš? Len teda nemohol to chudák pochopiť, že on môže našemu mocovi týkať, že ak si to opováži. Že našemu tátovi týkať, aj ho vybili, aj ho hodili do smehu. Že teda jak oni to nevedeli pochopiť, že on môže už tak, keď sme mali staršieho brata, jak bol on, teda sám ne, ale už on bol jak Johan, teda Jožko, tvoj otec. Ale nás sme ho mali rada, on bol taký felice dobrý. Aj však všetky, čo boli, teda jej, čo patrili, aj babku, však už čo nejaké konflikty boli, to sa muselo dať bokem a muselo sa žiť. No. Tak určite, len to sa chcem opýtať, že či si spomínaš na špeciálne teda na toho môjho tatka, no, s nejaké perličky alebo nejaké zážitky. Ja neviem, možno, že už keď sme chodili do dolnej školy na Trnkov dom, myslím, že on tedy už by bol do tej častej snad chodil, do Mešťanky, ale ináč my sme tí ročníky chodili mnoho do školy, ešte aj 22. a 23. on bol 23. Tak celkom si nepamätám, či chodil sem do toho Trnkového domu, lebo ne. No ale však z hor sme išli celá taká procesia. My sa stretli s nima pri tej kaplnečky tam. No a väčšinou ste boli rodina. Dá sa povedať? Väčšinou rodina, Kernové. Takisto to boli všetko sestranice, tých bolo celý šerek. Pamätám si, keď Vilo začal chodiť do školy, on v 36. ten najstarší brat vyšiel ze školy 22-28. Vtedy on vychádzal, ale rok ešte chodil. A tak sme chodili páty z jedného domu. Už tedy my. A potom už pomaly tí starší vypadúvali, no zase neskorší začal Poldo, takže už nás bolo menej. A u tých Kernových, no tam bolo tých 11 divčenec, tak tam sa každého zachytali, vždycky ve voľakého ročníku. No a rozprávala si mi teraz takú príhodu, keď skončil tatko školu, jak išli s detkom. No to máš aj v tých papíroch tam, v tej onej. No tak on mal 12 rokov, otec vyšiel ze školy a už ho teda otec brávali, akože očím teda, Švontner už ho brávali do hor, kedy on boli vedol, alebo vyprikol retaz, alebo teda už dával pozor, lebo jednému sa to ťažko robilo, ne, z tých kopcov tahať tí stromy dole. Tak od tých 12 rokov už takéto roboty u lesov robil a aj u lesov zostal. A ešte robil aj 2 roky navyše, už ako dôchodca. Tak bolo to dokopy 52 rokov. No ale to som sa chcel opýtať na môjho tatka, na Jožka Švantnera,
on nechcel, on tú pilu táhať nechcel. Lebo jemu sa nechcelo asi Huncokár skoro. On bol na také veci háklivejší. No tak som si vyprávala, že hovorili, Datenko, keby sme vám kúpili takú malú opičku, na jednej strane by ste táhali vy a na jednej nadávali mu tedy, a tí naši chlapci sa strašne z toho smáli, no tak bolo to všelijako, no. Ale ináč, že bol veľmi dobrý chlapec, no. Aspoň čo si ja ho pamätám, že sme teda bol to náš strýčko, ne? To bol vlastne váš strýčko, áno. Náš strýčko, no. Áno, taký čo Máme, keď som hovorila, teta, ona mi nadávala, opovaž sa mi to ešte raz tak povedze, skoro sme jednako staré, no ale ako si, není si, tak musím to rešpektovať, no som, ale žiadna teta. No, je to akože, je to tak, že preto, lebo boli takto izolovaní tí Huncokári, tak sa medzi sebou brali a vlastne pomaly každý s každým bol nejaká rodina. To určite. A okrem toho bolo tam dosť nemanželských detí. No tak stávalo sa aj vtedy, no. Lebo neboli žiadne pirulky, žiadne prerušenia, ani nič, tak koľko si toho spravili, toľko ich museli mať. Áno, len tam ani nejde o pirulky, tam ide o to, že tie baby huncokárske, oni, a ešte tá generácia pred vami trebárs, akože oni sa pomaly ani medzi druhých ľudí nedostali. Oni poznali iba treba svojich súrodencov. Bolo to tak, že napríklad moja mama, keď ešte bola mladá, aj otec ako, ale on, že už býval blíž dedine, tak on mal možnosť ísť do školy, trochu do maďarskej, trochu do slovenskej ako. A mama oni to tak, jak to tam v tých oných je, tak vždycky bol voľaký učiteľ, nejak sa menoval, a cez tú zimu, keď tí deti mali tak strašne daleko k sebe, napríklad z Písku na Kolovrátik, lebo na Hute, lebo na Horín, a to boli kilometre, tak ten učiteľ vždycky inde tí deti dával dokopy, aby tí isté nemali vždycky tak daleko. Tak ona fakticky, ona mala 12 alebo 13 rokov, ona ani slovensky nevedela mama, oni len nemecky doma hovorili. No, a tým pádom, ako mala aj zúžený nejaký zúženú možnosť spoznať nejakých nápadníkov. Takže... Tak ona bola teda aspoň, čo sa hovorí, veľmi pekná. Keď bola mladá, tak nápadníkov mala, no ale to už bolo neskôr, po tej prvej svetovej vojne. Naša spoločná babka Mária Kšílová, mala za slobodná 2 deti, takže ono sa to teraz tak môže brať, že Ježiš Maria, áno, že babka, že čo to bola zač, ale keď sa to tak zase vezme z druhej stránky, tak oni ani neboli nejako takéto holky, čo sú teraz, oni už vedia, ak sa majú chalanov chovať, vyrastajú od malička s nimi. Áno, ale keď bývali niekde na samote a raz za pol roka sa tam nejaký cudzí chlap ukázal, tak asi veľmi rýchlo ich tam oblbol a bolo. Boli zvyknutí iba na príbuzných. Áno, no tak samozrejme, že aj tedy sa mladí ľudia jeden druhému ľúbili, takisto jak aj čú, len bolo to trochu také vácej, museli sme sa vás tak utáhnuť, ne, tak vrbr do toho, to nejde. No tak nás učili len že ísť k oltáru ako čistý a tak, ale stávalo sa aj tedy. Jasne, však teda to sa stávalo odjak živo, odkedy je... Mladí ľudia sú mladí ľudia, no. No, tak... Hovorím tak... Celkové nemôžem až tak velice voľako nadávať na moju mladosť, len to, že nás akurát tá vojna zastihla, to potom, čo po nej bolo, to nebolo veselé, no ale my sme sa ako súrodenci mali velice rada, všetci spolu. Keby som sa ťa opýtal, že na celý tvoj život, od čo si pamätáš až po dnešný deň, tak jak by si to tak, keby si to tak mala oznámkovať v škole, že od 1 do 5, jak by sa ti tvoj život ľúbil? To, čo som si ja v živote priala, sa mi nesplnilo. Nemala som ten život taký rúžový, dosť ťažký, za to, že môj muž ľúbil piť, tak bolo to tiež dosť zlé. Nemali sme deti, po ktorých som vlastne túžila, nemohli sme ich mať, neviem prečo, on nechcel ísť nikam, aby mala istotu. No a zase ja som nebola tá, aby som po nekém druhém čáhla, to ne, nejako, keď to nemalo byť naše, tak radšej žiadne. No ale robiť drinu, robiť. Na Šumave som bola s ním 1 rok, čo sme chceli získať stavebné drevo, to bola drina veľká. Ale bolo aj veselo, večer sme si na pivo, tam sa spívalo, hrálo na ozembucha, na harmoniku a dnes sme aj tancovali, varme nás nohy boleli z tých kopcov.
Že ale ináč takto, ja nepoznám voľaké také veľké dovolenky, lebo do zahraničia ísť, raz som bola v Poľsku, v družstevníci ako. Takže dá sa povedať, že aj keď si mala ťažký život, tak vlastne si mala pekný život. Dobre. Tak no, človek to, ja som nikdy nebola taká, aby sponečen túžila, čo nemôže mať. Aj muža som chcela takého úplne chudobného, keď len trenírky budem mať na sebe. Len aby bol teda dobrý, aby sme si rozumeli, aby sme si teda tú búdu nejakú postavili, ak vidíš, máme. Ale aj to boli moje driny tiež v ten kopu dané. No a tak všetko sa mi nesplnilo, no čo sa dá robiť, no. Tak ale sú tam aj pekné chvíle, aj Tak možná samozrejme, že človek zlé nemôže... chvíle, to je jasné, ale celkové sa dá povedať, že si prežila celkom dobrý život. Tak taký, jak tedy bol, a ja som bola vždycky spokojná. No. Ja som sa nevedela uraziť, keby mi niekto bol niečo povedal, keď mi niekto povedal, prečo nemáme deti, reku, mám špatných susedov, lebo mám samých švagrov okolo seba, tak to nemohlo byť. Áno, alebo máme namiesto poštára poštárku. Áno, No. a tak sa to hovorilo. No, takže ti ďakujem, Anička. Keď si to stačí, no tak